Nepoteším vás, pani Jungová. Barborka ma skutočne všiť. Dajte prosím vás čím skôr vedieť do škôlky, že mali pravdu, aby s liečbou mohli začať aj ostatní rodičia. Kaťa, to musí celá trieda? No, najlepšie celá škôlka. No, super. Už teraz nás majú za úplných bláznov. Ale prosím vás, že epidémia v škôlke je úplne bežná záležitosť a pôvodcu aj tak nikdy nezistíte. Moja dcera ich nosila domov aspoň raz ročne. Ale ahoj, a ty si kto? Baška. Baška, čau, ja som Dušan. A čo ti je, Baška? Mám ší. Ší? No. Neboj sa, tie vyženieme. Takže si kúpite v lekárni šampón, umyjete jej poriadne hlavu, potom jej takým špeciálnym hrebienkom, šivačikom vyčistíte všetky hnidy a zopakujete na druhý deň. Najlepšie by bolo, keby ste si umýli hlavu aj vy. A nezabudnite vymeniť postelné prádlo. Dobre? Hm? Kaťa, ten šampón má nejakú chemiu v sebe? No, pochopiteľne. Viete, my sa snažíme žiť v súlade s prírodou. Neexistuje nejaká alternatíva? A viete, že hej? Áno, moja mama ma zvykla napríklad vyholiť úplne do hola. Dušan, esenciálne oleje, s tým ste v poriadku? Mhm. Tak vám niečo nakombinujeme, bude to síce trvať dlhšie, ale bude to čisto prírodné. V poriadku? Mm-hmm.